V dňoch od 23. do 28. marca 2015 sa uskutoční 16. ročník celoslovenského podujatia. Týždeň slovenských knižníc pod spoločným motom Knižnice pre všetkých. Týždeň slovenských knižníc tradične nemení svoj základný cieľ. Pozitívne zviditeľňovať knižnice ako kultúrne a vzdelávacie inštitúcie prostredníctvom najroznanitejšieho spektra aktivít a podujatí. Kisucká knižnica v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja sa mnohými aktivitami a podujatiami zapojila do 16. ročníka celoslovenského podujatia Týždeň slovenských knižníc, ktorý prebieha tento týždeň od pondelka 23. do piatku až soboty 28. marca 2015. Vyhlasovateľmi a organizátormi tohto ročného týždňa podujatí sú už tradične Slovenská asociácia knižníc a Spolok slovenských knihovníkov. A Kisucká knižnica v Čadci sa s radosťou pripojila k mnohým knižniciam na Slovensku, ktoré sa chcú verejnosti pripomenúť a poukázať na skutočnosť, že práve knižnice majú v súčasnosti nezastupiteľné poslanie. Knižnice aj v súčasnosti sú modernými inštitúciami, ktoré napriek množstvu rôznorodých problémov a aj nedostatku finančných prostriedkov ponúkajú veľa zaujímavého, nového, poučného i zábavného pre svojich používateľov, čitateľov, návštevníkov i širokú verejnosť. I naša Kisucká knižnica v rámci Týždňa slovenských knižníc pripravila viaceré zaujímavé podujatia a aktivity, na ktoré vás touto cestou srdečne pozývame. V pondelok 23. marca bolo v Kisuckej knižnici slávnostné otvorenie Týždňa slovenských knižníc s prístupnením výstavy fotografií a dokumentov z činnosti knižníc regiónu Kisúc pod názvom Knižnice pre všetkých. Zároveň bola sprístupnená aj výstava fotodokumentácií, ukážok z publikačnej a knižnej tvorby i dokumentov o významnej osobnosti našich dejín posolstvo Ľudovita Štúra pre dnešok. Kisucká knižnica v Čadci ponúka široké spektrum svojich služieb čitateľom, registrovaným používateľom i návštevníkom. Pri príprave a realizácii podujatia a aktivít kooperuje s veľkým množstvom spolupracovníkov, sponzorov i aktivistov, ktorým pri slávnostnom otvorení Týždňa slovenských knižníc odovzdala ďakovné listy. 5 ďakovných listov za sponzorskú podporu kultúrno-výchovnej činnosti knižnice a 25 ďakovných listov za spoluprácu v oblasti kultúrno-výchovnej činnosti knižnice. Ďakovné listy sú prejavom vďaky za priazeň, ochotu a ústretovosť pri našej každodennej činnosti Kisuckej knižnice v roku 2015, v roku vyhláseného v Žilinskom kraji za rok Ľudovita Štúra pri príležitosti 200 výročia jeho narodenia. Aj Kisucká knižnica v Čadci každoročne pripravuje pre svojich návštevníkov v rámci Týždňa slovenských knižníc množstvo podujatí pre čitateľov, ale aj širokú verejnosť. Otvorili a sprístupnili Týždeň slovenských knižníc aj v našej Kisuckej knižnici. O 16. sme sa stretli na autorskom stretnutí s významným spisovateľom Jozefom Banášom na besede a prezentácii jeho najnovšieho románu Velestúr o hľadaní rozkoše a zmyslu života spojeného s autogramiádou. Dnes v utorok o 8:30 sa pod názvom Mozgové hemisféry uskutočňuje lekcia vzdelávacieho kurzu tréningov pamäti a kognitívnych funkcií mozgu stimulujúce sociálnu aktiváciu seniorov. O 10:00 sa dnes uskutočnia maľované rozprávky. Rozprávkové dopoludnie je zamerané na výtvarné spracovanie rozprávkových príbehov a získavanie prvých čitateľských zážitkov. V podujatiach pokračujeme zajtra. V stredu o 8:30 sa súťažiaci stretnú na rozprávkovom vretienku, okresnom kole súťaže v prednese a umeleckej reprodukcii rozprávky. O 10:00 zajtra sa uskutoční Prebúdzanie jary.
rozprávkové jarné dopoludnie na materskej škole Okružná, kde budeme spoznávať najznámejšie ľudové pranostiky, príslovia a porekadlá. V stredu o 10:30 zrealizujeme tematické podujatie zamerané na propagáciu knihy a čítania Marec mesiac knihy, ktoré bude spojené s ponukou noviniek a prezentáciou tvorby najobľúbenejších autorov literatúry pre deti. Vo štvrtok začneme o 8 hodine ráno podujatím Čriepky z tvorby Pavla Dobšinského s cieľom objavovať čaro ľudovej rozprávky, jej ilustračné podoby a pátranie po najstarších knižných vydaniach. A tešíme sa, aké najstaršie knižné vydania Dobšinského rozprávok sa nám podarí objaviť. Vo štvrtok o 2:00 pod názvom Nebojte sa čítania vás pozývame na autorskú besedu a prezentáciu novej knihy určenej deťom Mátoha neboj sa z literárnej dielne kysuckého rodáka Alexandra Halvoníka. Vo štvrtok o 4:00 popoludní sa stretneme na literárnej oáze, autorskom stretnutí a besede s regionálnymi spisovateľmi a publicistami. Stretneme sa s Alexandrom Halvoníkom, Dušanom Mikolajom a Ladislavom Hrubým. Záver týždňa v rámci podujatia aktivít týždňa slovenských knižníc bude patriť Noci s Andersenom. V tomto roku 10. ročníku celonočného medzinárodného podujatia. Budeme sa venovať deťom a pre deti je pripravená noc plná prekvapení s cieľom podporiť ich záujem o čítanie a prehlbiť vzťah detí ku knižnici. Spoločne pôjdeme rozprávkovým sprievodom mestom Čadca, navštívime expozície Kysuckého múzea, pripravený je rozprávkový karneval, literárne a vedomostné súťaže a hry, rozprávková večera, tvorivé dielne drôtovania a zdobenia kraslíc, večerné zamyslenie a dialógy, skúška odvahy, nočná cesta na cintorín, pyžamová párty, diskotéka, dramatizácia rozprávok i polnočné rozprávky na dobrú noc. Srdečne pozývame nielen našich registrovaných používateľov, čitateľov a návštevníkov, ale i širokú verejnosť. Ponúkame svoje služby a sme tu pre nich pripravení a otvorení. Vstúpte a tešte sa spolu s nami. Aj v tomto roku organizuje Kysucká knižnica v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja súťaž Kniha Kysuc. O výsledkoch súťaže rozhoduje čitateľská verejnosť prostredníctvom hlasovacích anketových lístkov. Záujemcovia, ktorí sa chcú zapojiť do ankety Kniha Kysuc 2014, musia označiť poradové číslo knihy, ktorú považujú z uvedených kníh za najlepšiu, najzaujímavejšiu a najkrajšiu. Na jeden hlasovací lístok umiestnia len jeden hlas pre knihu z kategórie náučnej a jeden hlas pre knihu z kategórie krásnej literatúry. Veľmi zaujímavá je i výstava Kniha Kysuc. Je to výstava kníh nominovaných do súťaže Kniha Kysuc 2014. Na výstave sú knihy, ktoré boli vydané v roku 2014 a sú späté s regiónom Kysuce, tematicky alebo osobou autora textovej alebo obrazovej časti. Výstava tlačených kníh, graficky a knihársky spracovaných do formy zväzku, viazanej alebo brožovanej publikácie, ktorá tvorí jeden myšlienkový a výtvarný celok a bolo im pridelené číslo ISBN. Sú z oblasti odbornej alebo krásnej literatúry, beletrie. Nominovaných je 28 kníh z náučnej literatúry a 9 titulov z beletrie. Pozývame všetkých priaznivcov publikácií tematicky a vydavateľsky spojené s našim regiónom Kysuce, aby prišli podporiť a hlasovať. Víťazi a vyžrebovaní výhercovia súťaže budú obdarení hodnotnými cenami. Môžeme naznačiť, že tam budú aj voľné vstupy do expozícií Kysuckého múzea v Čadci. Príďte a podporte našich tvorcov, naše publikácie a náš región Kysuce.